A ne, ja už mám dlho Twittera. Gabriel, a ty máš nejakú brigádu na leto? Že si chcel vali, tak môžeme ti dať stream. Máme takú firmu, víš, ona sa to teprve rozbíha, ale tá firma sa teraz vlastne akože rozbíha, hlavne to funguje cez leto. Ono, my vlastne podnikáme s celosvetovými strónkami, vieš, akože prodáme strónky, hlavne ja by som to bral v tom prípade, keby som to rozvážal z vrtuľníkov. Pokiaľ roku 15, nevadí, keď máš 14, ale tak akože to sa vyššie, raz sa zní. Počkaj, čo? Ty sa, zakladaš sa na Urápie, v Rahorskej. Za Urápe? A ti naložia cikasy. Vlastne ty otát, ideš prvá zastávka Kočice. Ty si prvá zastávka Kočice? Zličín, Ustřebice, Karlovy Vdí, Ustřebice. Šabuje Kotaty a vlastne skončíš pri Karvinej. V Karvinej sa otočíš, naberieš ty ošípaný, vlastne ty vezeš do Nemecka, jo? A z Nemecka tam budú tí Japonci. No nevidíš, že máš cihelnú a nevadí, akože to sa vála, ty cihly nevypálené. To tu makáte, že to fajčíte. Ester sa s ním a, no tak teda pánové. Počuť si ho. To je... Víš, že sú? Doktore, že mu dá sú? Tak teda, toto je budúci majiteľ dedic. Jak budúci? Bohužel pro neho. Pane ste iskal poté. Dobre si to, rozmyslete si to. To je dobrý kšeft. Tyhle tí Japonci, mají vážný záujem o vaši cihelnu. Áno? Odkud tí japonskí kurvy vedí, že ja mám cihelnu? Ty sa nasrujím, kurva, ja si ju neprodám. Ježiši Kriste! Čo je to za človeka? Gledajte, machli házlevate na chodbě. Japonci. Mám telefon. Co byste chtěli? Já bych chtěla kolotoč. Já bych si chtěla poradit toho koňa. To nemůžeš, Mařenko. To je kurva rabska, ten by tě pokousal. Takovej boháč, jenom se vozí na koni. Co chcete? Si vám koupil plyn. No. Tam. Máva je 1. mája. Ty. Skupino. Hošu. Napísa. Náš Herko napísa. Nechoď, upá. Nechoď, čo dojde. Ty, doktore. Nepřijde. Už nemáte nic. Vy jste chudák. Víte o tom? Jedna žena. Možná nechce tak. Končím s vami. Se odrazí, dobrý den. Dobrý, zdravím vás, odrazí. Tak. Já jsem nějaký hujer. Já to tady vedu. Aspoň pro začátek. Hujere, co tu děláte? Tam nemáte co dělat. Hujere, zde podíte odkaz, že máte rodičovské združení. Dobrý den. No, odkud jste, prosím? My jsme se přišli zeptat na syna. No, jak se jmenuje? Hujer. Hujer, jasný. Druhé patry vlevo. Už jdu. Dobrý den. My tu máme vnuka. My se přišli zeptat. Pocházíme z Kolšic. Ujpížova. No a jak se jmenuje? Hujer. A Hujer. Druhé patry vlevo. Dobrý den. My jsme se přišli zeptat na syna, jak se jmenuje. Hujer. To je Hujer. To je stížadostvížák. To je taká dvojka. Díky bohu. My už půjdem. Pojď, Franto. Druhá kontrolu. Stano. No! Jsem slepý, kurva, slepý jsem. To je z toho chlástu. Nápad. Zažvat bez brýlí. Co žádný brýle nikdy nepotřeboval. Ty piči, to začala dělat silnější. To světlo. To je konec světa v píši, aby se cigáni venku zamykají. Otevři, kurva, co tam máš, babu, nebo co? Danieli. Kurva, s téma tu necháš venku stát jako psa. Daj pokoj, figle, však je noc. Co ty si za pičus? Ty nevidíš, že já jsem na návštěvě. Pičus, panelákovej. Ahoj. Ahoj, Nikatík. Co strum, pro přejte vodičky, konzumný rujíček. Ahoj. Život je rap je hudba. Ahoj. Ahoj. Zaspievam od Scooter Giga. No tak to sme tu ešte nemali. No, daj.
So wake me up. Yeah. Giga. Ja, sag mir ja. Okay, so weiß auf einmal. Giga. Ja. Boom. Sag mir ja. Giga. Yeah. Sobek mi ja, si mi ja. Vroom. To piče pojebanej. America, yeah. Wake me up. Štefan Celenk. Ty vám ale akurát vyplo v obleski veľký. Kršiši vám. Veka. No, čo voláš? Štefan. S kým si tu, Štefan? S otcom som tu. Aj s mojou priateľkou. Ako sa volá priateľka? Alenka. Ahoj, Štefan, daj Miro. Čo si pre nás pripravil? No, ja som sa až tak veľa nepripravoval, ale keby sa to dalo tu u vás spievať aj po maďarsky. No ale vieš, to je, že Slovensko hľadá talent, superstar. No tak ja by som teraz skúsil, ako, keď môže, ako skús. Chcel by som si u vás chcel by som si u vás odspievať o No Name? Nie, alebo áno. Aha, to je názov piesničky. Tak, daj. Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, keď povieš mi svoje áno. Sátev prosím, a verím v silu telepatie. Ty počúvaš moju spoveď, tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Ja nechcem liceň tvoju odpoveď, to vek unavený, nie je friši do rána. To nie je žene, to ste vy ženy, ste kruté ako tá brána. Ja verím v silu telepatie. Počúvaš moju spoveď, tak otvor bránu, lebo rozbijem. Až príde čas, ty budeš malo byť, ja sa dočkám a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti viem slúbiť, nie lečer vie, alebo áno. Tak odpovedz, prosím, buď nie, alebo áno. No to vieš, Štefan, my sme tu taká veselá kopa, ako. Prepáč, Štefan, ale ja som len človek a nemám proti tebe nič, ale nevaj sa na mňa. No tak, čo by ste povedali na moju skladbu? Toto nie, alebo áno. No, ospievané to bolo falošné, potónom, bolo to zlé, možno na budúce. No dobre, tak teda ja by som sa k vám chcel všetkým poďakovať a prajem príjemniť nejako naďalej tak. Ahoj. Jo, ukosuješ doma? Najlepší trošku prekoristiť pre večerem tú fazulu. Tak vidíš, tú fazulu treba trošku aj pretriediť červíkama. Kto tam vyprával, že mu tam rostú oné sazenice? Som si nesel zapnúť Zoniu. Dobrý. Ahoj. Vidíško, keď sa budeš z Vianoc, že môžeš keď tapeť osmičku. Chcel som ti ponúknuť, že či nás ešte krokovičky odkosiť cez leto. Počúvaj, Tomáš, akože rebeler, tak on objednal vlastne, vidíš, 100% sviňu. Lenže, no akože je tam problém taký, že vlastne počúvaj, máme jeden byt. Svinia sa drobné na háky, áno? Dali? No. Ty máš doma vajdlin na krev? Či mám? Vajdlin na krev. To je dôležité, keď to nemáš, tak to treba Či objednať, to nemám. Dobrý, kurva.